Brito vie, k tomu bude stať v ceste v kontendri, Lajoša čaká ďalšia výzva, Novotný reaguje na Vémolové ukončovanie kariéry, Kozma povedal, akú zhruba výplatu má za zápas, Mavar chváli Clash a hovorí, že sa cítil ako Conor a GOAT ženského MMA ukončila kariéru. Ja som Johan a ty sleduješ naše novinky. Kite Brito sa pokúsi už 22. augusta získať zmluvu z UFC v Dana White's Contender Series. V kontendri sa predstaví aj Oban Elliott a práve o ňom zahraničné médiá hovoria ako o súperovi pre Brita. Elliott má skóre 8-2 a je odchovanec Cage Warriors. Prvýkrát od začiatku jeho kariéry sa tak predstaví mimo Cage Warriors a to rovno v Contender Series. Posledné 3 výhry má na body, ale dovtedy vyhrával iba na ukončenia. Jeho súperi sú niekedy zabijaci zo skóre 8-0 alebo 11-4, no a niekedy sú to zápasníci, ktorí majú len svoj tretí alebo štvrtý zápas v MMA. Dúfam, že Kike vyhrá a splní si sen. V UFC by som ho bral ako takého, v úvodzovkách, našeho zápasníka. Piatková štvanica dostala ďalšie zápasy. Mikulášek pôjde s Magnorom a Lengal si zmeria sily so Šekom. Magard by sa v titulovej obhajobe mohol postaviť proti jednému z dvojice Račič Kosta, ktorí sa pobijú tento víkend v Oberhausene. Roušal aj Fošum budú taktiež zápasiť v piatok. Široký versus Ondřej Petrášek je viac menej potvrdený zápas, respektíve sa s ním tak nejak počíta skrz Novotného odhalenie, že Petrášek bude na štvanici. Ešte ale nie je známy deň, v ktorý sa tento duel odohrá. Kohout taktiež avizoval, že by sa predstavil na štvanici, tak uvidíme, či mu to vedenie splní. Na plagátoch na sobotný turnaj je potom už aj Daniel Škvor a podľa zdrojov, ktoré majú MMA Shorties, by v sobotu mal zápasiť aj Roman Paulus. Na oficiálne potvrdenie však budeme musieť ešte počkať. Dalizda sa po 3 výhrach v Oktagone dostala k titulovej šanci a opás šampiónky Oktagonu zabojuje vo Frankfurte. Podľa MMA Shorties bude na bratislavskom Oktagone ďalší skvelý zápas, konkrétne medzi dvoma borcami, ktorí sa už mali stretnúť, Legiersky versus Ríšavý. Nie je to však ešte potvrdené. Kotalík do prípravy na posledný zápas investoval všetky svoje peniaze. Nakoniec nemohol nastúpiť kvôli veľkému preváženiu a teraz bude mať od zápasenia nútenú pauzu. Prečo si musí dať pauzu a či sa ešte vráti do MMA, povedal v rozhovore pre KOčko. Už nemám na to, aby som zafinancoval ďalšiu prípravu. Musím si najskôr nájsť prácu a zaplatiť všetko, čo som si požičal na tú poslednú. Čo samozrejme znamená, že nebudem mať čas na bežnú prípravu, ale nedá sa nič robiť. Musím sa z toho vyhrabať. Zarobiť si také peniaze, aby som si ďalšiu prípravu už mohol zaplatiť sám, pokiaľ teda nejaká príprava ešte niekedy bude. Dúfam, že áno, ale nebude to ihneď. Inú cestu teraz nevidím. Som so všetkým pozadu a musím sa tomu postaviť čelom. Nášho Lajoša čaká 5. augusta ďalší zápas. Súboj s Millerom musel zrušiť kvôli chorobe, no opäť je v príprave a opäť proti náročnému súperovi. Súper Lajoša bude čilský zabijak Ignacio Bahamondes. Zdobí ho skóre 14-4, má 9 ukončení na KO alebo TKO, jednu submisiu a 4 výhry na body. Do UFC sa dostal cez kontender a v najvyššej MMA lige sveta má zatiaľ skóre 3-1 a prehral tu iba s Magdesim na split decision. V UFC zahviezdil skvelým kopom z otočky. Klein a Bahamondes sa mali stretnúť už v minulosti. Kto je lepší, však zistíme už 5.8. a pre Lajoša to teda rozhodne nebude ľahké. Kozma vo svojom tradičnom Q&A videu povedal, v akých čiastkách sa pohybujú jeho výplaty za zápas a odpovedal aj, či je spokojný s jeho platom. Kolik si průměrně vyděláš za jeden zápas? Asi nechci jako říkat přesnou částku, ale jsou to 100 000 korun. Jsi spokojený se svým platem ve MMA? Spokojený nemůžeš být nikdy, protože potom nebude ta motivace, takže když jsem vydělával tisíce korun, tak jsem chtěl desítky tisíc, když jsem vydělával potom desítky, chtěl jsem ty stovky, teďka když vydělávám stovky, tak chci ty miliony a když budu miliony, tak budu chtít miliardy, takže spokojený nemůžeš být nikdy a musí tě pořád něco hnát dopředu. Novotný sa pre CNN Prima News rozhovoril na tému Carlosa a jeho plánu ukončiť kariéru. Novotný vraj s Carlosom ešte doteraz na túto tému nemal rozhovor. Vémola teraz často hovorí o uzavretí kariéry na konci roku po odvete s Attilom Vegom. Čo mi na to vlastne hovoríte? Na túto tému som s ním ešte neprehodil ani slovo, preto na to nemám nejaký zásadný názor. Ale keby som sa mal staviť, poviem, že sa to nestane. Na to som sa chcel práve spýtať, či mu to vlastne veríte. Kľudne by som mu to aj veril, keby mi to povie, keď si spolu sadneme. Mám pre neho pripravené plány,
zaujímavý a myslím, že sa mu budú páčiť. Mali by v ňom prebudiť ten oheň, aby na konci roku ešte nekončil, ale samozrejme mi on musí povedať, kedy je ten čas. Nebudem ho prehovárať, ale predložím mu nejaké veci, ktoré som vymyslel a o ktorých si myslím, že by mohli byť fajn. A je na ňom, či sa mu to bude alebo nebude páčiť. Môj názor je, že Vemola tento rok určite nebude mať posledný zápas. Keby aj po súboji s Attilom ukončil kariéru, tak o pár mesiacov sa bude pýtať späť do klietky a bude mu to chýbať. Teraz sa o tom však dá hovoriť iba v teoretickej rovine a uvidíme teda, čo prinesie budúcnosť. Rúžička porazil Veselého v prvom kole, ktoré až do osudového momentu bolo očakávanie v réžii Mavara. Veselému sa totiž po takom dosť preťahnutom háku vyklobilo rameno a súboj bol ukončený. Mavar bol veľmi spokojný s atmosférou, keďže sa hneď stal hrdinom publika, ktorého už od nástupu hnalo dopredu. No a pochvaľoval si aj prístup Clashu. O skúsenosti s Clashom povedal v rozhovore pre Willy K. Nikdy som popravde nic podobného nezažil a extrémní poděkování tady publikum, extrémní poděkování organizaci celý Clashe, protože to, co oni tady dokážou udělat a co oni dělají, to je prostě kvalita. Jak to dělá polsko-česká organizace, velký shoutout Lesimu, Tiberiusovi, všem, ale kámo, to jsem ještě nezažil. A fakt, jak jsem měl skoro celý oči, jak jsem viděl, jak nastupuješ a celá ta hala řvala. Jaký jsi měl pocit, zkus to popsat. Jo, jako kdybych byl Conor McGregor, jako tohle bylo fakt šílený, crazy. Na poslednom turnaji Clashu teda Mavar porazil Veselého. Tomáš z Naked Bananas aka Dynamo ukončil datla do pár desiatok sekúnd prvého kola a stal sa prvým šampiónom Clashu. No a najväčší bizár bol za mňa zápas Dannyho Stevie Twix proti Dragunovi. Dragunov je totiž slepý a obaja zápasili so zaviazanými očami. Danny vyhral na body a zábery zo zápasu sú naozaj komické. Na RFA 11 sme nakoniec spoznali až dvoch nových šampiónov. Lutherbach ukončil Benka v prvom kole na TKO a získal tak titul v Real Fighte do 81 kg. Humburger takisto zvíťazil na TKO. V treťom kole ukončil Mačiovského, ktorý bral zápas naozaj na poslednú chvíľu. Humburger je teraz dočasný šampión strednej váhy. Dvořák v UFC bohužiaľ prehral na body so Stevom Ercegom, ktorý bral zápas na short notice. Dvořák si pripísal tretiu prehru v rade a prepadol sa o 5 miest až na 15. miesto. Naopak Erceg po debute v UFC vystrelil hneď na 14. priečku. Oliveira porazil Dariusa v prvom kole na technické KO. Preto je naozaj právom jednotka divízie, keďže z top 5 porazil každého a to dokonca pred limitom. Uvidíme teda, či bude ďalším vyzývateľom Machačeva. Amanda Nunes obhájila bantamový titul po výhre na body s Aldanou a ako dvojnásobná šampiónka UFC ukončila kariéru. Amanda je naozaj GOAT, teda najlepšia MMA zápasníčka všetkých čias a v blízkej a ani ďalekej budúcnosti neočakávam, že by niekto dokázal napodobniť jej príbeh. V bantame dvakrát získala opasok a dokopy 6-krát ho obhájila a v perovej váhe svoj opasok obhájila dvakrát. Tento víkend, respektíve už zajtra, sa koná gala večer The Ring, ktorý môžete sledovať na Octagon TV. Zajtra je na programe aj Bellator 297. Nemkov bude obhajovať titul poloťažkej váhy proti Romerovi a Pettis sa posnaží udržať si pás bantamu proti Patriciovi Freire. Zajtra ide okrem toho do boja aj Martina Jindrová proti Julie Budd v PFL. Julia je bývalá šampiónka Bellatoru. Aktuálne má však na konte 3 prehry v rade. Jindrovej zápas by mal byť 4. a tak by mohla ísť do klietky okolo 2. v noci z piatka na sobotu. Pozrieť si to môžete na ESPN Plus a pravdepodobne aj na YouTube. Na UFC pôjde v sobotu do boja Terka Bleda proti Gabriele Fernandez. Gabriela má skóre 8-2 a v UFC rovnako ako Terka jeden zápas, ktorý prehrala. Terka bude zápasiť okolo 2. a jej zápasy budete pravdepodobne môcť pozrieť aj na Premier Sport. Hlavný zápas Fight Night je Vettori vs. Cannonier. Octagon prinesie do Oberhausenu veľmi dobrú kartu. Langer sa pokúsi v príbehu skoro ako z filmu o šťastný koniec a zisk dočasného titulu v poloťažkej váhe proti Popekovi. Uvidíme štvrťfinále Tipsport Game Changeru, Bojana a Jungwirta a taktiež Michailidisa a Grabinského a predstavia sa aj Xavier, Hathaway, Ronny či Polívka. Dúfam, že ťa dnešné novinky bavili. Ak áno, určite zanechaj like a napíš do komentára nejakú peknú správu a počujeme sa zase na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.